večer vám zábavu hráme, dnes večer vám zábavu hráme, hej, šalalalala, šalalalala, všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že Kolanovci dnes večer hrajú. Všetci ľudia sa tu radujú, všetci ľudia sa tu radujú, že Kolanovci dnes večer hrajú. Malý, veľký, chudobný, bohatý, smiešný aj seriózny. Vítajte. Stibor zo Stiboríc! Stibor, môj pane, krásny jonky. Ja dobrú náladu mám. Tak vidím, že si sa dobre vyžral. Na mojich majetkoch si dobre hospodáriš. Brúcho ti narástlo, huba nevymáchaná, červená od vína. Vojt Huňavý! Privítajte tohto maďarského tátoša, latáča, ktorý sa premáva ako taký uralský trpko po všetkých možných maďarských stepiach. Poznám sa nášho francúzského priateľa Bertranda de Petier! Matias de Loren! Zdravím ťa, Matias. Muž, ktorý sa zdá sa ledva drží na koni. Ktorý tiež asi nestojí za veľa ako jeho pán. Krásny zásah, pane, ešte raz a napokon tretí zásah! Prvý zásah. Nie, umenie len chytiť rybu, ale správne ho aj vypustiť. Počúvaj, chlapče, keby ste mi pustili ten mlyn pod hradom s tatkom,
Tak by som ti pustil jednu disciplínu, čo ty na to? No ale pozrime sa, ako dopadne v ďalšej disciplíne. Nádhera. A mlyn je môj. A štart. Aj. Nebo super. Koľko vieš, ty kokšoj? Svinia je vaša. Vidíte ten nádherný nábeh, koncentráciu, zmetenie svine. Toto je Sparta! Dorazil! Neuveriteľný výkon sa vydáva do najrozličnejších turnajov po rôznych kráľovstvách, preto aby predviedol svoju presíkanosť a obratnosť v boji. Teraz páni dostanú svoje obuchy a príľuby s klenom. Pozor! A melec sa môže začať! Prvé strety a prvý klenot vyzerá to, že ešte drží. Mohol by prísť záverečný zásah. Boj zúňaný začína a poďme! Prvý krúžok, druhý, aj! Výborne! No teraz prichádza čas. Všetky krúžky! To nie je možné! A obaja obrázcovia padli! Neuveriteľný výkon! Pán Matiáš! Týmto pána sa najprv pozdravia. Pokračujeme ďalej. Krásny zásah do príľuby v dueli proti sebe, ktorý rozhodne o živote a smrti. A prvý stret. Pomáhajú pánovi Ciborovi dostať sa naspäť na koňa. A my sme nútení počkať na verdikciu, schopní pokračovať a týmto dňom srdce pána Cibora zmetí. A od toho dňa sa žilo lepšie. Ktoré sú prítulnejšie ako v Tokiu, keď si vypijú valutový cudzinec. Obvesil sa na klinec, už mal to dosť valutový host. Vystrájal čudné kúsky, na Marky lákal Zuzky, teraz je v úzky.